Sloboda je krásna vec, ale málo kto si uvedomí, že stojí na jednom základnom pilieri, na schopnosti vládnuť sám sebe. Pretože ak nevieme ovládať svoje rozhodnutia, reakcie a zvyky, skôr či neskôr nás bude riadiť niekto iný. Tak to fungovalo v minulosti a funguje to aj dnes. Skutočná sloboda nie je o tom robiť, čo chceme. Je o tom robiť to, čo máme a niesť zodpovednosť za svoje rozhodnutia. Človek, ktorý vládne sám sebe, pozná svoje práva a stráži si ich. Premýšľa kriticky, bez slepého prijímania sľubov. Nehrá sa na obeť, ale preberá kontrolu nad vlastným životom, riadi sa morálnym kompasom a keď urobí chybu, prizná ju a napraví ju. Vie, že všetko hodnotné má svoju cenu. Práca, rodina, láska, aj sloboda A je ochotný tú cenu zaplatiť, lebo jednoduchá pravda znie: keď vládneš sám sebe, nikto iný nemusí vládnuť tebe. A práve v tom sa rodí skutočná sloboda.